Tu musíš proste vedieť šoferovať. Tuto nie je ani posypané. Tak toto je prvá tohtoročná zima cez Liptovskú Kokavu, keďže tu bývajú tie zimy vždycky trošku iné. Je to taká krásna obec pod Tatrami a je tu niekoľko stovák obyvateľov, okolo 900, takže pozrieme si to. Tu naozaj tie zimy ešte bývajú také ako kedysi. Toto je prvé sneženie tohto ročné a padalo 3 dni, takže celkom na úvod zimy by som povedal aj dosť veľa snehu. No a ja som z obdobia, keď ešte bývali tu na Liptove bežne minus 20 v zime, dokonca aj minus 30, takže to boli také naozaj krásne zimy. Ale tu v tejto dedine to poznajú. Ja vám ukážem teraz taký strih, keď som tu nahrával, tuším, pred rokom alebo 2. Ale vravím, toto je len začiatok tejto zimy. To ešte tu bude veselo. Ale takto to má byť, o tom to majú byť zimy. Snežilo 21., 22. a 23. novembra. A video nahrávam v roku 2025. Je to taký archív, nikdy nevieme, aké potom zimy ďalej budú, takže si to potom môžete pozrieť, ale ja si myslím, že tu na Kokave s tým problém nikdy mať asi nebudú. Takže je to taká potatranská obec, nedaleko sa nachádza aj Pribilina. No a dáme si potom na záver videa zaujímavý strih, koho som tam stretol. Takého legendárneho Romáka, ktorý tam vlastne stáva pri tom parkovisku a vždycky nejaké to euričko proste žobre. Ale neškodný a je v pohode, takže to si potom dáme na záver videa. No, milí chodci, neviem, či to ubrzdím, takže radšej sa dajte na kraj. Ako vidíte, tak táto dedina dneska není vôbec posypaná. Ale to vôbec nevadí, keď sú dobré gumy a keď je správna jazda, tak sa nemá čo stať. Aspoň sa ušetrí. A karosérie auta nedostanú šalát. Takže takto to prejdeme. Ešte v tomto priestore, tu na trošku nižšie, ešte pred 2 rokmi pomáhal ruský, ale poviem to radšej, aby som nemal nejakých konfliktérov, sovietský stroj ZIL 157 KE a bola to vlastne snežná fréza. A ten tu naozaj urobil veľmi dobrú robotu. Nakoľko tu sú po ľavej strane také roviny, polia a tak ďalej, tak tu na to vždycky nafúka a tá fréza naozaj urobila veľmi, veľmi dobrú robotu. Škoda, že minulý rok ju dali zošrotovať. Vraj sa nenašiel náhradný diel, tak neviem. To boli také poctivé stroje, ale nič netrvá večne. Slúžila, tuším, nejakých 50 rokov, ale ja si myslím, že ešte by dačo dokázala spraviť. Bola to vlastne dízlová verzia, takže nie žiadny žrút. No, tu sa vlastne presuniem k mostu, ktorý sa nedávno rekonštruoval. A touto cestou inakšie pozdravím Ivana Donovala, ktorý miluje zimu, takže toto sú zábery preňho, také najkrajšie z Liptova. Inakšie ten sneh je veľmi ťažký. Pozrite sa na tie stromy, aké sú pohyňané. No, tu je ten rachotilko, ale ten rachotal aj predtým, ale teraz to je ešte viac. Počkaj, dám si takto 3. Nech ten prejde a budete počuť, aký to je rachot. Ja mám zimu strašne rád, poviem vám pravdu, že zima je moje najkrajšie obdobie.
No, teraz to tlmí, lebo je tu sneh, ale ináč, keď tu idete za nejakého sucha, alebo keď proste nie je nasnežené, tak to je riadny rachot. Ja si myslím, že polovica lesa sa teraz zobudila, možno aj všetky medvede. Ináč po tejto ceste občas aj chodia, takže to je také známe smerom na Kokavu. No, dobre, takže je to asi všetko. Aspoň takto som vám ukázal, že ako to na Liptové krásne máme. Tak si užite zimu, toto je len začiatok. Čaute. Wow. Dobre, asi je to všetko, vidíme sa čoskoro. Tak čaute, ahoj. Čau, ako sa máš, dobre? Čo tu robíš? Čo robíš, nie ti zima? Čo chceš, drobné? Hej? Euro? Chceš euro? No počkaj. Ale ty nevieš rozprávať, nevieš? Nevieš rozprávať? Nie? Aha. Takto, euro ti dám, hej, dobre? Môže byť? Nemám jedlo, nemám. Dobre, hej? Hej, dobre, čau, ahoj.